Potom, aké si myslíte, že osobnostné črty alebo osobnostné kvality by mal človek, ktorý chce založiť fitness centrum? Aké, áno, aké sú najdôležitejšie? A aké schopnosti ste vyzískali týmto, že ste sa pustili takto do tohto založiť biznis, že ste ho zakladali a aké schopnosti ste toho vyzískali? Myslím, že dobrý mať taký nadhľad a vidieť veci trošku ináč. A mať určitú víziu pre tých klientov, aby mali dôvod chodiť do toho fitness centra. Aby im človek ponúkol niečo, čo nemajú a čo by chceli. Takže či už je to rôzne načinie, či už je to nejaká dobre mierená rada, alebo aj nejaký ten prístup, nejaké tie služby, aby sa cítili skutočne dobre. A aby to nielen vždy bolo len o tom cvičení, ale aj o tom, že je to vlastne ako terapia. Takže aby si prišli oddychnúť z práce, vyventilovať sa, odcvičiť si a mali z toho dobrý pocit. Aké schopnosti ste vyzískali týmto, že ste sa pustili do zakladania svojho vlastného fitness centra a už teraz, keď ho potom tak spravujete? Takže určite som získal také vlastnosti, lepšiu prácu s ľuďmi, nakoľko lepšie už trošku viem tí ľudí odhadnúť, vidím, čo viacej potrebujú, ako sa k ním správať, aby boli všetci spokojní, aby dostali to, po čo vlastne prišli. Čiže je to práve ten oddych, alebo je to práve zlepšenie toho výkonu, alebo zlepšenie postavy.